Čaute ľudia, ja vás vítam pri treťom videu, ide to ako si rýchlo. A som tu zase spoločne s Samsonom, ako vždy. Čusky, bozky, Samson vás víta u našeho tretieho videa. A toto video je na serveri MC Titan. Tu sme si vybrali práve miesto, lebo sú tu diamond. Ktoré som sa raz pokúšal kopať. A mali tu fajný plugin na krv. Oh yeah! A tu je v portále, ideme hrať Skywars. A ideme k drakovi. Nie. Dobre, robím si prdol. Toto mapa celkom dobrá. Ja si zahryznem. Dobre. Poriadne odhryzol taký kus. V tejto si myslím 2 čestky. 3. 2. Dobre. Naťažím si drevo. Nie, víš, choď si najprv po čestky. Fakt. Jaro. No víš. Nie, toto nie sú čestky. Bývajú. Nebývajú. Tak. Každý ostrov je taký istý, takže... No dobre, takže táto minihra je vlastne o tom... Každý vie, čo to je. Ak by niekto nevedel. Install heal. Ak by niekto nevedel, o čom je táto minihra, tak je. Nie, tak je to o tom, že vlastne je to niečo ako Skyblock. Tam máš čapicu, ešte si ju zabudol. Aha, nemáš lepšiu, aha. To není Skyblock. To je ako... Je to niečo ako Skyblock, lenže... Je sa chiliť. Dobre, je to niečo ako Skywars, lenže... Tam máš šipy. Je to niečo, ja sa to už opakujem 4-krát. Lenže je to o tom, že na tom, že je tu viacej ostrovov, je tu viacej hráčov a vy proste musíte sa zabíjať navzájom. Bola tu sekerka? Áno, bola tu sekerka. Dobre. Kde zaťažiť? Rozmať to tu. Rozmať to tu. Aby Dagdo nešiel k tebe na návštevu. Už je na strede, Dagdo. Nie, my máme install heal a strange. Možno do nejakého ďalšieho videa dáme aj nejaké mody, ale akože mody ako... Instant damage. Hej, alebo damage indicator. No, to je... Doteraz som to sa mýlil iba ja a teraz sa pomýlil on. Dobre, takže mohol by si urobiť takú hornú cestu k ním. To je taký parádny nápad. To ti už stačí dreva. Halo, kopsa. Nejaký lak. No veď, to nie... Je to známe. Lagami, hej. Dobre. A počkaj, čo mi netreba? Ten melonit netreba, to je slabé. Slabé na žradlo. No a si mohol takú hornú cestu postavať, alebo to sa potom... Horná cesta. No a poď. Znič si listie a preleď k tomu na boku. Tu? Hej, lebo vieš, takto si prejdeš. Nie, k tomu na boku. Tuto, vedľa teba. Ideme na stred. Nie, tam už bol človek. No, ty si úžasný triafač. Čo má? On má enderperlu! On sa bude chcieť tebe na 100 proportnúť, daj si meč. Nie, on išiel do stredu. To je debil! On sa netrafil! Nie, on sa hodil k tebe. Či? Nie, on je tuto! Jaro! No. Veď... Iba, jasné, Jaro. Ja som spadol. No, mal si full damage. Hej? Hej. Nerob s tým mikrofónom, lebo to bude počuť to šušťanie. A ty si to konečne rozuzli. Alebo si daj dole sluchatka. Ináč hore je potom ešte jedna česka, takže... Ja viem. A nič moc. No, nič moc. No. Tak môžu byť lepšie veci ako... Aha. Hej, môžu byť. Že ideš si kročiť šipy, alebo... Ešte potom dole je čestka, ešte hore je čestka. Tu je iba čestka. Nie, ešte hore. Ale... Všetci ľudia ti môžu potom... Ešte tam je. Že teraz toto máš pavnuté. Nevidno. Áno. Ale je tam, vážne. Čakaj. No, spadlo. Vypožičím si jednu. Milátorčka. Tam je. Tu je toľko ironu. A teraz sa pozri hore. Vidíš to? Serna Iron, máš tu čestku. No, toto tiež nič moc, ale... Aha, čo to tu máme?
Ty uchylak. Čo je? A ešte hore, potom na tom strome je častka. Tu som videl hneď, ako si padal. A ja som ju videl. A není to niekde sekerka? Nope. Vieš o tom, že to aj rukou rýchlejšie vykopieš ako... Dobre, ja vôbec nič nevidím. Môžem ísť, jedem zastrieť. Oni budú vidieť. Ja viem, ale ja nie. A vadí ti to? Ono sa ti dymí zo záclony. Kúkaj. Pozeraj sa tam hore. Ono sa tam musí kedy zadymilo. Bolo sranda. A on je k tebe? Jo, padá. Spadl ako hruška ze stromu. Vedľa teba je síce cesta, to nevadí. Hej, ale padacia. Á, čestka, čo v nej máme? A máš tu kalhoty, lepšie. Máš tu luk konečne, no. Luk a šípy, no. A obliek sa. A čejnové sú lepšie ako kožené. Dobre, a priprav sa na boj. A urob si železný meč. No čo chcem spraviť? Tak tam máš drevo. Čakaj, tentečko si položím. Urob si železný. Veď máš drevo pri sebe, tak si môžeš vykraftiť rovno aj crafting. Luk. Sapling mi netreba. Crafting. Veď crafting. Ticho dole, tak si menej viacej zraniteľný dole. Neboj sa, ja to mám premyslené. Si robiť sa koňuškom. Útulné miestečko. No tak dobre, dúfame, že sa vám všetky ostatné videá páčili. Alebo páčia. Čo craftíš? No tak tuším, že minulé video, to bolo druhé. To bolo z čoho bolo? Ty nevieš? Vlastne hej. Veď si to sám hral. No, ono bolo z... Jak sa to volá? Z serveru Jerry and Harry. Hrali sme tam jednu hru Skywarsu, jednu hru Herobrineovej výzvy. Ešte čo sme hrali? Skywars sme tam nehrali. Nie, Skywars nie. Čo sme tam hrali? Survival Games, tak. Lenže ako inak. Ale dal som si aspoň jeden kill, takže som dobrý. Musím byť četrný. Áno, ak by tak nevedel, jak to teraz Jaro urobil to, že si tak len tak hodil. Urobil to tým, že šťukol... Kve. Áno. No čo? Kve. Daj si zlaté jabko k sebe. No dobre, a môžeš ísť. Ty si vybavený už jak prdok. Sam sa k nemu tak dostával, takže už jede. Tam! Aha, to si dobrý. Oni týmujú. A nie? A hej? A nie? A hej? A nie? A hej? A nie? A hej? A nie? Dobre. Žiadne copyrighty. Utíkej chlapče, utíkej, honite ja. Už sú tu iba dvaja kamaráde. Takže oni sa zabili nakoniec. A viem, kde je ten posledný. Takže to ty ho ani... Ty si debil! Ja som chcel jumpnúť. Mám pre teba jednu úlohu. Vyhodiť. A prepáčte, mikrofón nám spadol, lebo keby ste ho videli, tak sa mi posmievate do konca môjho života. A to vám prečo, lebo je na ňom papier. A ideme na ďalšiu hru. Na konci si môžeme dať kit PvP. A nie. Takže ďalšia mapa. Túto mapu sme ešte... počkaj, a toto není náhodou mapa, kde ste dvaja? Nie. Nie? Ešte žiaden tak.
Lebo existuje, no. Bože. Ale sú ste tu iba 4. To je výhoda. Niekto sa pripojil a musíte zaznova. Dobre, už ideš. Takže, keby ste videli, ako som ja hral, kamenný meč máš najlepšie, ako som hral ja, jaká sa volá Skywars na tomto serveri. Proste, boli sme poslední traja. Ja som hral s kamošom a sme tímovali. Áno, to som poriadne vyfailil. Počúvajte. Ja som prišiel, už sme boli iba dvaja, hej, lebo môjmu kamošovi si nejako podarilo ho zabiť. A tak, on ako keby do mňa začal strieľať gule. Alebo proste ja som mu ušiel na takú veľkú, ako keby tam bol taký veľký, veľký kopec. Ja som na neho ušiel. A tam on ma akože videl hej, ja som myslel, že ma nevidí. A potom som chcel spraviť tak, lebo on stál na tej cestičke medzi tým. A ja som chcel skočiť, že skočím pred neho a zhodím ho, lebo stál tak na kraji. Ja som skočil. Netrafil som sa. A on sa mi potom vysmieval. Alebo toto Jaro ma donútil ho nechať vyhrať kvôli tomu, že mal som pri sebe diamantový meč. Ja som ťa niekde... Áno, donútil si ma, si povedal, že nech je to normálny nech je to toto. Ale to v škole. Hej. Áno. Chodíme ešte do školy. Kto rád chodí do školy? Nech dá like. Ak to nie, tak... Tak tiež dá, nech dá like, lebo ja som jeden z tých. Ja mám rád školu. Iba vtedy, keď... Mňa v škole volajú bifľoške. Áne. Ale naozaj ma volajú bifľoške, neviem... To sú Zidani. Ale neviem, prečo ma volajú, keď ja sa ani moc neučím. Ja si iba... Už je tak na strede. Počúvajte, ja si iba raz prečítam obsah novej látky a idem do školy, teda idem spať a naučený, vyskúšam aj jednotka. Ináč tam je Zidan na tom strede. What? Co stalo? Teraz nič neuvidíte? Lebo teraz sa ideme prihlásiť? Niekto sa chcel na mňa prihlásiť. Tak ja to zakryjem, to moje... Ježín! Ty tak dobre píšeš, až to bolí. Dobre, vypni hračov. Na čo? Čo? Na čo? Dobre, tak môžeme zahrať to Kit PvP, lebo toto sa už bude blížiť ku koncu. Čo Pôjde. Nemáš toto, vieš, ako sa veľa hráčov tu je, takže sa ti nedá zapnúť. Aha, už je. Kit PvP je ktoré? Prečo Hunger Games? Vypni si hráčov a pôjde ti to všetko. Dobre, ako chceš. Teraz počkaj, keď ti to odlagne. No, parádne. A teraz to skús. Aj. Počkaj, no vidíš, no problémov. Annihilation Kit PvP. Táto hra je proste PvP s kitmi. Takže tuto vyber kitu. No poď, otvor to. Ježín, to sú lagy. Soup. Mushrooms. Oh yeah. No, konečne. Speciál kity to mať nemôžeme. Máme 2 gemy. Ty si minial, že? Áno. Mali sme viacej gemov. Nie, veď sme kúpili ten jeden kit. Ktorý? Ty ho máš kúpený? Nie, to iba naraz. A ktorý sme to kúpili ináč? Za 20. Tento asi. A ty na neho už nemáš, takže daj si obyčajné kity. Je tu Knight, to je vlastne rytier. Ktorý má meč so sharpness jednotkou. Takže je to úžasné. Takže máte vlastne meč 8,25. Veď si to videl. Nie, ja to viem, lebo keď máš, každý sharpness ti pridáva 1,25, takže to je jasné. Ty si všetko vyvrakoval, ty si žid. Nie som. A ne. A tak samozrejme to sa vždycky obnoví. Poď si s ním dať mier. Ty si debil. Idem tu na tohto tu geja. Ten ti dal, vole. Ten ťa dá na 2 rany. Veď vravím. To bol zombík! Od minulého dielu nenávidím zombíkov. Jaro vie prečo. No, tento Jaro, to neviem, či je úplne kid na teba.
Ani pre teba. Prečo? Ja som dobrý strelec. Aha, 2 metre, keď sme hrali spolu, tak 2 metre pred ním a už. A netrafí sa. Kde? Netreba aspoň. Jej, go. Aha, čo? No, I believe I can fly. To bolo dobre. Takže túto hru asi budeme rušiť z našich hracích týchto, lebo si mŕtvy. Lebo si mŕtvy. To tak laguje. Hej, neviem prečo. Dobre, tak na túto hru asi kakáme. Koľko už odpadkový kôš. Hej, počúvaj, koľko už točíš? Ako to mám ja vedieť? Tak sa pozri, ne? Kick. I can fly. No tak, to je aj správne miesto na rozlúčenie sa. Však? Vypnite sa. Oni sa nevypnú, proste. Takže my sa s vami už sa vypli konečne. Čus! Čus.